Nie, Zivčatka, čo je? Kde máte svoje dobré šaty? Snáď nejdete na pohreb. Snáď Adriana má rozbitú hlavu. Ale nie, nie, nechajte ma hádať. Adriana si trieskala hlavu od zlosti, že so mnou neskončila ona. Čo? Ale už to mám, hodila sa o zem, aby nám prekázala svadbu. Prestaň, svadba nebude, Marek. No, zdá sa, že sa jej to aj darí. Nie! Práve som vysolila kopu prachov za šaty, ktoré sú zničené a skončili v koši. O to nejde. Zmlátila som nejakého odporného hajzla, pretože obťažoval nevinné dievča na ulici a ja ako si nemám náladu, vieš, na tú svadbu a od začiatku viem, že je to somarina. A teraz sa mi to potvrdilo, Láska, takže... Ja viem, že máš ťažký deň, ale nič sa neboj. Na všetko som myslel. Ano. Keďže si berieš najúžasnejšieho chlapa, akého táto planéta stvorila, pozri sa, čo som pre teba pripravil. O to? Nie, o to. Ta-da-da. Ty ptáčku hnízdo máš. Dovoľte, aby som citoval môj obľúbený film Drei Haselnüssen für Aschenbrödel. Tři voříšky pro popelku. Teď to sú svatební. No, ale toto je nemôžete urobiť pre Boha. Hadriške sa to úplne pomotalo v gebulke. V tomto si ťa vezmem. Jedine mŕtva. Ale no tá. Ty čo si to povedal? To čo si povedal? Ty suka. Vieš, čo to stálo? Toto, čak sa na to pozri. O to, no tak vypni sa. Láska, pozri sa na mňa. Nie je úplne jedno, v čom si ma zoberieš. Dôležitejšie je snáď to, že odteraz budeme na veky spolu, až kým my dvaja neskapeme. Alebo jeden z nás. No, ty budeš určite prvá, lebo ja mám tuší korenok a ja ťa milujem. Vždy som ťa milovala. Budem ťa milovať. No. My God. Už mlč. Ja ťa milujem.